Dancing in my tub, bubble, bubble up. It's a foamy fun thing, even makes the bubble sing. Everywhere a bubble bubs, bubble, bubble, bubble up. Bubble, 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 bub, bubble, bubble up. Bubble up, bubble up, bubble, bubble, bubble up. Blub, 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 bubble up. Bubble up, bubble up, bubble, bubble, bubble up. Blub, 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 bubble up. Dancing in my tub, bubble, bubble up. It's a foamy fun thing, even makes the bubble sing. Everywhere a bubble bubs, bubble, bubble, bubble up. Bubble, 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 bub, bubble, bubble up. Bubble up, bubble up, bubble, bubble, bubble up. Blub, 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 bubble up. Bubble up, bubble up, bubble, bubble, bubble up. Blub, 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 bubble up. Dobre, prišli sme pre tie pečiatky. Či ako? Môžete ísť postupne, prvé stanovite takto, ale tam je vzadu snehulienka a tam budú dávať postupne. A to ideme od konca? My? Či ako to? Len tak trapne na konci. Ja... Ale začiatok. Ale potom tu nás sa mám vrátiť? Áno, to Aha. sme posledné. Jaj, dobre. A kde je tá snehulienka? Takto cez alej pôjdete. A nakoniec úplne? No to tam spadáte. Dobre. Dobre, poďme. Dovidenia. Poď mi. Dobre, no tak ťahaj si otázku. Emi, tak čo mám ja vyťahnuť? No tak ja, dobre, ja idem vyťahnuť. A máme to prečítať? Tak poďme to čítať, dobre? Vieš povedať aspoň dve mená trpaslíkov? Počkajte, no povedzte prvé písmeno. D. D. Počkaj, a druhé? Dunčo. Dur. Dudáš. Dudroš. Dudroš. A ďalšieho? Klamár. Malinký, najmenší. Kýblik. Môžete ísť ďalej, môžete ísť. Dobre, a pečiatky? Pečiatky dávam. Tam je snehulienka na konci, oni dávajú pečiatky. Dobre, tak poďte. Ale toto vrátime. Áno, otázku si prosíme. Ty mi daj. Tak, a poďme. Moje pol. Fíha. Prejde to? S tým trpaslíkom našim. Aha, MK už je tu. Za M-kom. No poď aj ty. No ideš aj ty? Či nie? Ty mi, ideš aj ty ďalej to? No tak poďme, tak poď. Poďte tam hodiť. Tak poďme. Ďalej. Tak, podáme ti takýto krúžok a poď nám to sem hodí. Ty mi poď sem. Šup. Sa poď pozerať. Tak, výborne. Ale musí to, no ešte raz, môžeš nám to ukázať, ako to má urobiť? No môžeš. Ale ty nám to môžeš ukázať? Môžeš nám to ukázať? No
No, banička prvá. Aha, tak, aby sa to tam zapichlo, jasné. Dobre, už tak už vieš, že my ako? Počkaj ty mi. No tak ideme sa pozerať. Ó, super. Môže ísť aj bližšie. Poď, môžeš hodiť aj ty mi. Krajne sú desiatky a stredné je 100. No, ešte raz. 400. Ešte raz. Môžeš aj bližšie. Chyťte aj do toho. Hanka, ešte ty, môžeš aj bližšie ísť hodiť. Tak, aby si trafila, do ktorej chceš. No, poďme rýchlo. Netreba, to je pre deti. Ešte raz. Dobre, a ty poď ešte jeden. Jeden. A tu poď bližšie ty mi. Tu poď bližšie. Tu poď bližšie. A hoď to tam. Nie, tu. Tu. No super, ty mi to dala, no. Emi, ešte ty. Super, dobre. Dobre, Emi, poď si vypýtaj razítko. Emi, aj ty mejke, dobre, dáš? Poďte. Daj ty mejke jedno. Tými. Poďme, ideme. Poď Tými, ideme zobrať. A tu. No vidíš. Výborne. A toto je vlastne tá prvá, máme to dobre? To je prvá pečiatka? Dobre. Áno, nech sa Či sme niečo nepreskočili. Postupovať budete ďalej. Tak, to máš ty Tými a toto máš ty Emi, dobre? Páči, a ponúknite sa jablčkom. Nech sa Jaj? Emka, chceš jablčko? Emi, tak poď si zobrať. Tými, chceš jablčko aj ty? No zober si jablčko. Ktoré chceš jablčko? No zober si jedno. No tak, super. Super. Daj tu. No poď. Iba tak sama. Emi. No tak keď nie, to už nie, no. Budete držať, dobre? Hej? No tak poď ukázať ako. No poď nám ukázať. No poď to chytiť. No poď. Dobre, no. No musíš podľa týchto čiaročiek. Takto. Tu. Tými. Poď. Ako idú šípky? Otoč sa a naspäť. Neviem ešte variť, 3 auta vracajú. Ema. Dajte Ujovi. Poradíme vám. Tete. Poď. Čo ti páči? Tými, poď. Emka. Super. A Tými, poď sem, Týma. Ideme na vozíku, hej? Týma. Pozri, čo má Emka. Poď tu na ti dá teta. Poď, dám ti pečiatku. Dobre, že si bola. Takú značku ti tu Páči. Ocino zoberie, dobre? Dobre. Môžeme ísť naspäť. No naspäť, ďalej. Poďte tu na bok. A tam je hávo, že? Tými. Kde je koník? No. A ja by som chcela na taký koník ísť. Prosím vás, ako sa volá ten koník? Charlie.
Čarodejnica, ako čarujete? Ako sa čaruje? Ako? Máme silnú moc. Aha. Spýtaj sa, ako sa volá. Asi nie. No tak poďme. Aj pečiatky? Aha, to som. No, voláš. Čaute, ty si krásna. Ty si Hauko? Namaľovaný? Čau, daj mi A nie, Hauko, čo si? Mačička? Mačička. A ako robí mačička? A Hauko? No, i Na koleno, hore hlavičku. super. Super. Dobre. Sa previesť? Nie, ani pozametať? Nie. Tak čau. Tak to je čau. Dobre, poďte. Dobrý. Jež. Počkaj, musíme dať tie kartičky rýchlo, deti. Kde sú tie kartičky? Toto je tretie? Tretie? Áno. Tak už máš 3. Toto je čo, pavúk? Áno. Toto bola lupa a tu je bicykel nejaký. A môžete si otrhnúť ešte perniček. A toto je perníková chalúbka? Áno. Aha. No tak poďme si otrhnúť. Poďme si zobrať teda, poďte si zobrať. Poďte si zobrať, no poďte si zobrať perníček. Ale otrhnúť, nie zobrať. A to je jedno. Tak si zoberte perník. Ty mi chceš perník aj ty? No zober si. Dobre. No poďte. Dancing in my tub, bubble, bubble up. It's a foamy fun thing, even makes the bubble sing. Everywhere a bubble bubs, bubble, bubble, bubble up. Bubble, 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 bub, bubble, bubble up. Bubble up, bubble up, bubble, bubble, bubble up. Blub, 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 blub. To mi sa tam trafí, hodí? Trafí? Super. Prijaš. Aj ty chceš tými? No. No ho tam, do klobuka. No, ešte raz. No? Super, na toto máš ešte tú jednu. No? Dobre, poďte si zobrať pečiatky. Tými. Tu poďte pečiatky si zobrať a ideme. Pečiatky. Elka, dajte tie, Tými. Ako povieš, mi? Tými, dajte tie. Cukrík ešte, nechajte si po cukríček. Cukrík. Tam beberička vás A poď si zobrať pečiatku. Dajte tie. A cukrík ti dáte tá, dobre? Nech sa páči. Tu máš cukrík. Páči. Eko, daj mi toto a ideme, poďte dolu. Tými. No poď sem. No. Chcete mi tancovať? Nech sa páči. Zober si, Tými. Cukríček a dám vám razítka. Elka, máš cukrík? Ja máš, dobre. Dobre, ďakujem. Dajte. To ešte ďaleko, ešte veľa je toho. Dosť. Ideš ešte tancovať, či už nie? Tak poďme.
No pozeraj ešte chvíľu. Vajíčka, teraz keď som ako ty, nepýtam si ako ty. Teraz keď som ako ty, nepýtam si ako ty. Vítajte v kráľovstve prasiatok Ahoj. a ja vám dám hádanku. Dobre. Skúste uhádnuť. Takú ľahkú. Najväčší asi laxon, nahľadte si nosím dom. Ešte raz? Najväčší asi laxon, na chrbte si nosím dom. No nie je to náhodou Slima? Povedz. No a prečo plače, že mi... Perfektne. Choď si od princeznej cukriček zobrať. Tak poďme si brať cukrík. Vidíš, alebo si môžeš... Dobre. Emi, Asi o jedno nižšie. Dobre, jasné, v Hej, tak poriadku. mu dajte pečiatku za tú dievčatku. Pomôžte mi aj vy, babi. Tak ja mám v tomto vedierku, mám šišky, mám tam malé šišky, mám tam veľké šišky a vy si môžete skúsiť zahrkať a povedať mi, koľko ich tam asi je. no tak zahrkaj s tým. Takto zober a takto zahrkaj. Nejdeš hrkať? Tak ty mi, poď, ideme spolu. Tak skús. No skús ty, koľko je tam. No skús zahrkať iba zahrkať, dobre. Koľko myslíš, že tam? 3? Tak povedz. 3 si myslíš? No tak to pozrieme, babi. No koľko ich tam je? No poď, počítaj. Tak je ich tam. Raz. 1, 2, 3, 4, 5. No výborne, babi. Tak nevadí, neuhádli ste, ale môžete ísť ďalej za princeznou pre cukrík a A kde je princezna? Kde je tá princezna? Aha, dobre. alebo k tretiemu prasiatku. Tak poďme. Poďme za princeznou. Ahojte, za nami ďaleko v lese, poľovník na